Timurko, ukáž mi, kde je červené koliesko. Výborne. Polož, daj mamke. Dobre, teraz mi ukáž, kde je fialová hviezdička. Výborne, daj mamke. Super. Teraz mi ukáž, kde je zelený štvorec. Kde je zelený štvorec? Kuk. No, ukáž. Zober. Áno, super, mamke. Ešte raz daj mamke. Na zdravičko. A teraz mi ukáž, kde je oranžový krížik. Oranžový krížik. Kuk. No, Timi, pozri sa. Super, výborne. Krásne, daj mamke. A posledná nám ostal modrý trojuholník. Áno, ďakujem. Trojuholník.